Zlé to je, zlé. Za 20 dní presne odchádzame a nám sa rozsypalo auto práve. Takže ahojte, sme tu pri druhom dieli, kedy robíme Twinga na našu cestu cez polku sveta. Nie sme profesionáli, sme extrémni amatéri, povedz, ne? Ale chceme trošku opísať, čo sme zatiaľ spravili, kde sme, pretože sme doteraz YouTube netočili a už by bolo dobré vám to všetkým ukázať, s čím vlastne ideme, ako ideme, kam ideme a to postupne si v rôznych dieloch budeme opisovať, ale aspoň by sme opísali teraz aktuálne naše auta. Takže ideme z Renault Twingo prvej generácie. Jedno má motor 43 kW, 1.2, ostatné sú 55 kW dvojvačky. Čo sa tu robilo na motoroch? Robilo sa tu vlastne asi všetko. Tu sa robila kompletná generálka, teraz sa robilo komplet nové sáne. Toto treba ešte dobudovať. Všetká elektrika sa viedla popod okno dnu, preto máme aj nové okná, lebo sme ich rozbili. Tu je vlastne taký náš ovládací panel, ktorý by sme aj mohli otvoriť. Je to, že masaker. Neviem, jak sme to dokázali. On. A Jaro ešte. Ten tu není, ale Jaro. No a vlastne, aké prídavné budíky, tlak oleja, pretože Twingo má jediný budík a to je tento, ktorý ukazuje rýchlosť a to je tak všetko. Ten 220, z toho sa napája EcoFlow. Z EcoFlow sa následne napája chladnička, bufiky, ktoré sú skryté tu na. Tu nás sú nadržené bufiky a pod týmto sú bufiky, tu nás sú vyvedené do rúr a následne 3 vývody do 3 stanov. Toto si nevšimajte, je to síce škaredé, ale funkčné, má to byť izolácia nášho auta. Nebojte sa, brúpená nie je na karosérii, ale je na koberci a na tejto tu na izolačnej latke. Potom ten tu model, ktorý vymyslel Dano, jeden večer, keď bol veľmi nervózny a odrezal polku kufra. Tak sme to zrobili reku kuchyňu, môže sa to celkom hodiť, uvidíme, jak to celé bude fungovať. Proste takto. Hore rezerva 1, to je jednoterénne koleso od X Offroad, ktoré sme dostali, no a na to bude jedna klasická rezerva, takáto iba pre každý prípad. Nejaké uložisko na veci ďalšie, hore je látka, tam máme od Campermaniacs zase sprchy, taktiež chladnička od Campermaniacs, takže toľko zatiaľ, čo máme nabalené v tomto aute. Prídavné nádrže, keďže nás môžeme čakať aj... Môže sa stať, že budeme mať cca cez 1000 km bez pumpy, takže budeme musieť mať nejaké rezervné palivo. Spíme celý čas v exteriéri, v strešných stanoch. Máme 3 kusy na 3 autách. Po 2 ľuďoch dá sa poradiť. Ideme 5, takže každý 5. deň je niekto sám v aute. Ako by sa ti myslím. Jo. Dobre, presunul by som sa k druhému Twingu. To je zase o niečo iné, o niečo špeciálne. Ideme znova rovno do interiérov, taktiež prírodné nádrže musia byť. To je klasika. Tuna už máme, tuna ešte zatiaľ bordel, ale tuna máme nabalené hotovky z plechovky. Jedlo pre všetkých na cca mesiac. Tuna máme nie EcoFlow, takže generátor, jak sa to volá odborne? Generátor. No, generátor, hej, dobre, OK. Tu je komplet kempingové vybavenie od Campermaniacs, akože toto je najväčší masaker. Proste každý má svoju farbu tanierika, máme tu plynové fľaše, máme tu ešte jeden varič, pretože neviem, či nám jeden bude stačiť. Jolné šampóny, nie? No, nejaké šampóny a toto je najväčšia pecka, toto Maja poď ukázať. A čo s tým teraz mám zrobiť? No Maja, poď si umyť ruky na záchod. Ale nemám špinavé ruky. Ja mám, poď. No Maja, že si chytíš ma. Komar? Tu poď opísať papieríky. No a použiješ papierik, dáš si ho na ruku, dáš si trošku vody a tie papieriky jednoducho sa zmenia. To je tlak. To je fantázia. To je strašný tlak. Ešte by som toto mohol nechať zapnúť. Tvár s tým. Máme aj face wash. Face wash. Budeme čistí. To je tretie Twingo, to nie je ešte úplne olepené. A toto zasa niečo špeciálne. Tu máme od X Offroadu High Lift, čo je tiež veľmi potrebná vec v našom prípade, lebo rátame s tým, že budeme minimálne jeden motor meniť. Uvidíme. Toto tu je tuning. O 2 týždne odchádzame a vieš, keď sa chceš na seba pozrieť, tak sa pozrieš. Podvozky. To bolo najväčší geniálny nápad, keď si všimli, sú zdvihnuté tie auta extrémne, lebo sú zdvihnuté fakt extrémnym spôsobom oproti bežnému Twingu. Tak sme to riešili úplne jednoducho. Tu sme už vydrali tie gumy extrémnym spôsobom, lebo sme vlastne museli rezať komplet lemy, dávali sme rozširovacie lemy. Rozširovali sme kolesa o 3 cm na 2,5 cm. 2,5, to je jedno, 2,5 cm cca na kolese. Gumky od X Offroad, to sú Track 2000.
topka. Ako už sme ich tu potestovali, lebo musíme tie Twinga testovať. Zatiaľ žijú, trošku sme ich zdreli, bohužiaľ, lebo nám nesedia úplne na tlmič. Keďže vpredu je podvozok z Audi 80 a zadu z Clia. Hej. Topka. Navijáky. XL Proud. Najväčšia topka. Poď ukážať môj umelecký vynález, môj nádrž. Poď. To bolo na tomto aute. Poď. Bratče. No, ale... Počkajte. Tu je originál. Toto tu je, že... Kuk! Bolo by dobre to Prezveď, ak spraviť. budeš tankovať. No však vycáhnem, hej. Au. Tak, hej. Tu je hadica, štúrim pištol, tankujem. Štúriš? Štúrim. A... Teraz všetká hrdza do nádrže spadla. Zo štátu nás podporil Prešovský kraj a mesto Levoča, naše rodné mesto, ktoré štartujeme 11. júla. Za čo ďakujeme. Auto nám ulepil ProGroup, to ste si asi všimli, tie krásne ružovo-modré farby. Diely, podvozky, brzdy nám dodali chlapci z Racemu. Dajte chlapcom follow, zaslúžia si to, robia peckovú robotu. Hotovky z plechovky, to sme vám ukazovali, už sú nabalené. Všetci nám dali, každý nás sponzoroval kopec oblečenia, takže bude to masaker, ešte vám predvedieme potom niekedy naše polárne habity, čo sme si kúpili. Jak sa to povie? Nie habit. Oblek. Oblek. Nie, proste lak. Proste dajak. Najhoršia vec na svete. Čo? Ale potrebná. Nepustí to. Ja, teraz to musím vypnúť. Isto to má iné vypínanie, ale ešte na to nikto neprišiel. To je signalizácia CO2. To ešte musíme namontovať, keby tie bufiky sa rozhodli horeť. A potom to treba dať aj do stanov, keby náhodou mal byť nejaký problém. Že tam nezgegneme, aj keď veľká šanca bohužiaľ je. Oh. Shit. Keď ho držame, tu bijeme, toto nebúchne. Ideme akurát do garáže Danovej bývalej, či aktuálne, no neviem, dáka Danova ďalšia garáž a ideme tam po blatník na Twingo, pretože jeden je na extrémnu riť zhnitý. Čo ti dziganie? Ha. Ber to, hej. Hej. Máme ešte druhú stranu. Tá zober, bo isto aj druhá bude z Nitra nejakom, ne? Nie, ešte jeden tam odpadáva, no a presne na tej strane. Náhodou kruhočky nechceš? Sú to F10, keď som si naozaj keď kúpil. V živote si nekúpim Bavorak. Ne. Ne, tam ešte plech. Tu dverí. Čo? To do dverí ide. Otvor dvere. Ale to si nič nepomôžeš. Núka pod dverami. Tam presne áno. Dobre. Srad na to. Purpen? No nie to. Nič. Nič, hotovo. Problém fixať. Daro, vrtak nity. Vyrobí to to. Jak lenivý. Som nevedel o tom, že to tam je. Ani ja. Sa pobíjame. Ale idem mentálne na to. Sú tu šruby, podložky. Tá, nájdem nemore. Kurva, však to tu garáž, že dlho si ho spravujem a neznám asi, že tu boli. No ani ja. Poď sem, otvor dvere, prosím. Poďte sem, tak to otvori dvere. Hej. Ma nedocánim tam. Toto nemôže ísť na YouTube, bo si budú všetci myslieť, že som... Toto je 15-ročné deti, že chcú zabiť, ukrižovať kvôli tému, že dostali 5. Počkaj, ale izolačka to je na elektroinštaláciu. A jediný, kto robí elektriku si ty a Jaro. Polož to na remen, hej. To? Povolím si. Ktorú? No, a teraz budem... No ale najlepšie na tom všetkom je to, že ešte z druhej strany to treba držať. Jebne to auto na teba, tam neskončíš. No, však. No, už je uvoľnená. Daj tu dačo! Čo hovoríš? Pole v kufri je moja gola. Podaj ešte jednu očkovú, takú normálnu, nie to otvoračnú.
Šedni. Hej, to už netreba ani. Vystri nohy. Oh yeah. Kubo, máme problém. Za to hlop. Nemôžeme to robiť s razákom a skladivom, musíme to robiť na moment, takže potrebujeme zdvíhák a momenťak, takže môže ísť do... Toto sklamanie a rozplynuté sny. Výtvora do dvora, tečia voda studená. Výtvora do dvora. Hello, hello. Máme tu druhý deň, sobota, na garáži. Včera sme toho veľmi veľa nestihli, ale aktuálne ideme dneska, už máme plán, čo kto má robiť, čo kto chceme, aby robil. Ja mám na pláne urobiť všetky 3 nádrže do každého jedného auta. Za chvíľku ti ukážem prečo, čo to znamená, tie nádrže. Takže toto sú benzínové hadice, originál na benzín, logicky. Magic. No a tieto musíme dať na miesto tohto pôvodného hrdla, čo vlastne ide z nádrže, plus ten odzdušňovacie hrdlo. To musí dať proste preč, lebo koleso nám do nich robí diery, hej. Tuto není vidno, lebo toto je v najlepšom stave, to ešte nezrobilo veľmi diery, ale tu už je vidno, ako sa to začalo šúchať. Takže meníme toto a za chvíľu ti ukážem finálny výsledok, jak to má vyzerať. No a vlastne, aby to celé fungovalo, tak sme museli použiť materiály, ktoré proste nerozlepta benzín. Okrem jednej hadice, tam sme skúsili dať silikónovú, uvidíme, čo sa stane časom. Ale toto je výsledok, presne uhly, nevyzerá to síce pekne, ale zase funkčne. Je to nerez a pôvodné hadice, ktoré boli vlastne, čo bola vlastne hadica spojka medzi hrdlom a nádržou, tak to je vlastne, sú tieto gumy. Vo výsledku to vyzerá nejako takto, že toto ide do nádrže, hej, a toto ešte sa musí odrezať a ide to vlastne takto, hej, a skrie sa to úplne pod toto tu. Takže nádrž vo finále ide niekde v tomto mieste, čo ja si myslím, že tlak. To je fakt, že diera, to je nič. Sa na to kúkne, kamo. Čo ti díka? No, teraz poď na vrhy, Zaro, čo máme robiť? Na vrhni. Čo ti díka? Ježišmarja, ešte nekúkaj dole. Daj mi to tú penu ísť na to. To nové možno zvíjať, ne? Tu keď to zvíňam akurát, ne? Pocity? Zlé to je, zlé. Za 20 dní presne odchádzame a nám sa rozsypalo auto práve. Sa vydávaš nádej. To boli viacej body, ne? Hej. Vyskúžené. Toto je zdravé. No, neviem, to má 50 km. Tam je toľko vody, čistá solná pláň. Myslíš, že... Sol budeš mať aj za predkoškou. Myslíš, že to prejdeme bez toho, že sme sa rozpadli? Neznie tie za 2 dní. To tá purpena nasiakne toto slanu. Však, ale máme na výberka. Vrávne, čo teraz chceš to vyvarovať? Nie. Keď nebude radšej lepšie to nechať takým spôsobom, tak? No ale čo si chceš vedieť? No aj tu zrežeme ha. A čo potom? Pozri sa tu. Čo tu vlastne nič nie je, on je tak na koľko ten prach zbytočný tu. Daniel, No, som narazil na menší problém, ale je. OK.